Takže zapneš to. Je to vlastne chladené. Tuto sa dáva tá chladiaca kvapalina. Tá tam je, hej? Áno, áno. No dobre. Iba zapneš. Si vlastne tuto nadstavíš podľa toho, čo ideš. Proste čo máš, či máš jokel, alebo či máš nejakú, ja neviem, platňu centimetrovú. Počkaj, nejak dlho to bliká. 100 je tuším maximum. 100 je maximum, ja neviem, dáme to 85. A vlastne takto, nie celou plochou, ale takto jemnučko zdvihnuté. A stlačíš. No nahrej to úplne, som zvedavý, či sa ten jokel ohne. Tým teplom. Vidíš? A ty keď pôjdeš takto, tak už ti to ide vlastne po tej ploche, vidíš? Pecka. To, čo si sa pýtal, že či sa s tým môžeš Presne. posúvať. Toto potrebujem robiť. Kámo. Keď to pôjde, to bude raketa. Vidíš, takže pohoda. A uvidíme potom, že či ten jokel ostal rovný. Môže sa toho chytiť. Fakt? Ty by si mi pomohol. Na to sú zase dobré rukavice od Solíka. No pecka. Keď si tu nepáli to ešte ďaleko, že či to bude ohýbať, víš, ten jokel do tej strany.